Pán Vasky, dobrý večer. Dobrý večer a zdravím všetkých poslucháčov Slobodného vysielača. No, dneska je bol deň. No počkajte, počkajte, vydržte chvíľku. Vy ste boli minulý týždeň, som vás mal, vy ste referovali tí, ktorí chcete vedieť, tak potom samozrejme si treba vypočiť tú informačnú vojnu z minulého týždňa. Na začiatku vy ste referovali, ako ste boli na prokuratúre a potom ste šli teda k policajtom a k tým, k vlastne na úrad ochrany ústavných činiteľov ste sa nedostali a dostali ste sa tam dnes teda. Áno, dneska. No, no ešte predtým, jak pôjdeme do týchto detailov tohto úžasného dňa. Dneska bol deň D. A možno je to preto deň D, lebo dneska je, má narodeniny Martin Daňo. No, všetko najlepšie mu prejeme, no. Toto je fantázia. Toto bol deň, ja som mal deň jak Martin Daňo. Jak som videl nohy z domu, policajti ma zastavovali. Potom, jak som skončil na tom úrade, policajti ma zastavovali. No, lenže to netreba byť paranoidný, preto, lebo ja som nemal svetla zapnuté. Takže preto ma zastavovali. Takže ja by som si ľudia nemyslel, tak to vám poviem všetko, ale chcem poblahoželať pánovi Daňovi všetko najlepšie jeho narodinám a mám pre neho jednu narodinovú prezent, jak sa povie prezent, darček. Ja ho idem menovať môjim prvým tajomníkom. On je, to je talentovaný človek, ktorý proste odvaha jak nikto. Takže ja chcem, neviem, či to príjme túto funkciu, veľmi môj prvého tajomníka, pretože chcem, aby sme už prešli od týchto rôznych maličkých policajtov a exekútorov a úradníčkov, ako on tam chodil, a čo bude správne, na týchto úradníkoch, exekútorov a malých policajtov a všakých týchto starostov skorumpovaných, my sme sa učili. On sa učil. Takže teraz sa naučil a teraz ideme po tých veľkých rybách. Po ministroch ideme a po tých, ktorí sú tam hore. Nie po chvoste, lebo to je ako jaštelice. Viete, chytíte za chvost jaštelicu, ona si odtrhne a máte v ruke chvost a ona ujde a narastie ďalší chvost. Ale keď chcete jaštelicu chytiť za hlavu, a toto ideme robiť. Takže pán Martin Daňo bude môj prvý tajomník, mu dávam túto funkciu alebo pozíciu, tak na ňom bude záležiť, či to príjme. A ideme po všetkých hlavách. A tá prvá hlava je pán Paška, pretože to, som to vysvetoval minule. No ale však, čo sa tu deje? Vidíte, ešte minulý týždeň táto aféra s tým, túto korupčná aféra sa neprevalila, lenže on má toľko toho, ja som to aj nechcel spomínať, pretože tam sú iné veci, ktoré ešte televízia Markíza ani nezistila. Či to niekedy zistila, to sa nevie. Takže to mám nahnuté, tak to je tak skorumpované všetko, tu stačí kopanec a celá tá edifice ide dole. To ide dole, to je tak skorumpované, keby ľudia vedeli všetko, tak to už je dole dávno. No. A hovorím, ja hovorím, tu týchto ľudí strieľať sa nebude strieľať, pretože viete, keď niekoho zasiahnete z gulkov, ja som bol zasiahnutý z gulkov, ja som nevedel, že ja som bol zasiahnutý, ja som to zistil tak, že krv som mňa kvapkala. A ja som povedal, kde tá krv kvapka? Ja som nič necítil. Som sa hmatal, pozerám, ruka od krvi, hmatám, a chvíľ sa nahmatal a som videl, kde som bol zasiahnutý. Až potom mňa to začalo boleť. Tak preto títo hajzli nesmia byť strieľaní. To je veľmi ľahká smrť. To je veľmi rýchla smrť a bezbolesná. Lebo a keď vidíte niekoho, že ako Čau Česku zastrelili, on to necítil. To tie zásahy, lebo hneď potom stačil vedomie a bolo koniec. Ale musia byť ubytí na smrť proksorovi Pičani. Dobre, ako ste teda dopadli na tom? Boli ste za tým Horvátom? Krásne som, presne ako som očakával. No, vyšiel som z domu, práve som zastavil pre cigarety, tam, čo sa stalo? Som nezapol svetla, policia tam zastavila kamiony, bum, zastavil mňa, dobre. Zaplniť pokutu 20 eur, idem ďalej, som zavolal na ten úrad, že budem troška neskôršie, lebo som bol zadržaný tam s policajtami. Tak som tam prišiel, krásne všetko prebehol podľa mojich očakávaní a proste mám aj z toho, nemám z toho videozáznam, ale mám z toho zvukový záznam, tak to neviem teraz opakovať, čo som hovoril, však ľudia si to budú môcť
vypočuť na mojom videu. Takže v podstate som im tam navrhol, že proste potrebujeme kooperáciu, oni hovorili, spolupracovať nemôžeme. A ja nie spolupracujem, jasne, že nie spolupracujem, ale kooperovať a proste, aby sme sa vyhli zbytočným konfliktom, lebo však oni si musia robiť svoju prácu, ktorá je ochrana. A tak som im to vysvetlil, jak som to predstavoval, že oni by ho ochraňovali po celý čas až do policajného auta alebo až do policajnej cely. Takže my by sme ho nemuseli sa ani dotknúť. Hey, aby sa mu nič nestalo náhodou, tak. Prosím? Aby sa mu nič nestalo, aby mu nikto neublížil. Tak nikto mu nechce telesne ublížiť, to bude proste len administratívne, aby nasal do auta a potom do celý prednosť zadržať a oni môžu po celý čas doprevázať. Tak my nechceme, aby prestali. Takže takto sme o tomto diskutovali. Vysvetlili sme si to, že tak oni mi to vysvetlili, však oni v zákone takéto niečo není. Nie je to v zákone ošetrené. No a tak to budeme musieť spraviť tak, že proste čokoľvek urobíme s Paškom, to budeme konať v dobrej viere, pretože tu zákony tu sú porušované. Ten výbor pre ústavný výbor nekoná, takže tu naozaj neostáva nič iné, len toto, občianská aktivita. Takže keby ústavný výbor konal, keby prokurátor konal a my sa do toho ideme miešať, tak povedať, čo tu robíte, však túto ústavný výbor koná, prokurátor ho stíha za... No, tak áno, ale tuto nikto nekoná. A to je preukazateľné. A toto súd bude musieť vziať do úvahy, že tu nikto nekonal. Roky tu nikto nekonal, prokuratúra nekonala. Tak čo sme my urobili ako občania, tak to má opodstatnené a to má oporu aj v zákone. Však ten zákon je práve preto spravený pre občanov. Od 75, odsek 2, si to prečítajte. Takže tu nejdeme robiť nič ilegálne, ideme naopak využiť to, čo nám zákon poskytuje. A preukazateľne títo hajzli nikdy nič neurobili. Preukazateľne porušuje zákony, porušuje ústavu, porušuje rokovací poriadok. Proste on si tam robí, čo chce, však teraz čo bolo, tá, aj to seknem sem, čo hovoril, vyhrajte voľby a môžeš robiť všetko. No, toto je typický fašistický výrok. To video je u nás na stránke v sekcii videí, hneď prvé video. Tam je tá arogancia jeho, no. Ja to teraz sekne, veď toto je čistá fašická svinia. Ja to poviem a nech ma žaluje. To je čistá fašická svinia, čo proste to je tá mysel. To je tá fašistická mysel. A oni presne to robia. Oni vyhrajú voľby a teraz všetko vyrabovať, všetko vyžmýkať, robiť si čo chcú, proste... they running amok, neviem, jak sa povie, no proste sa normálne zošalili sa a teraz rabovať, porušovať zákony, jak utrhnutý, proste divá šelma utrhnutá z reťaze. Toto sú oni. No, takže... Dobre, pán Vácky, takže čo vám tam povedal? Tam vám tiež nepovedali, že to nemáte robiť? Tak hovorí také, že nemôžu spolupracovať, toto neprichádza v úvahu, ja som povedal kooperovať len s tým, že aby oznámili všetkým svojim zamestnancom, že čo ideme robiť, aby to nebolo prekvapko, aby nebolo sme v tej pozície, že no však myslíme si, že to nejaký teroristický útok na pána Pašku a sme ich tam ostrieľali. No to nie, tu sa nebudú strané zbrane používať, pretože my dopredu povieme proste aj týmto k jednotlivým officer alebo úradníkmi alebo proste tými policajtami. Ja ešte ich pobehám o jednotlivých policajtov, lebo neviem, či budú informovaní, takže budú dopredu informovaní a jednotliví policajti, čo idem spraviť, prečo to idem spraviť, takže tu nechceme, aby spolu strané zbrane, čo my chceme spraviť, ak tam bude treba sila, tak na jedného policajta piati skočíme a pridržíme ho, zakiaľ zatýkame pašku. Lebo ja neviem, koľko tých má pridelených, či má 4, 5, 6 má pridelených. No teraz ich bude mať 20. No dobre. Tak v poriadku, to nevadí. Však on pôjde domov do Košíc, tak možno, že v Košiciach ho nakoniec chytíme, pretože v parlamente, viete, tam sú plno východov v parlamente, tam sa tam cez podzemné vchod je tam vedúca garáž, predherný vchod a proste v parlamente chytí ho, možno bude obťažne. Skúsime to, aj v Bratislave ho chytí, lebo on tu niekde musí aj bývať v Bratislave,
skúsime ho chytiť tu, kde býva, alebo potom v Košiciach, kde opúčime jeho dom a potom to už bude ľahko. No a on to bude paráda. Už z Košic mi tam vypisujú. A Pálaš, ja som z Košic, ja tu budem, ale že ja nemôžem byť tam stále, tak to budeme musieť 24 hodín denne proste prítomnosť tam okolo domu, takže si to spravíme rozvrh, a kto kedy môže, keď môžeš po obede, môžeš po obede, môžeš v noci, môžeš v noci, takže aby tam bolo 24 hodín denne okolo jeho domu stráž, a keď potom vypehne z domu, tak na ho skočíme, no. Takže Dobre, takže ako nejaký presný dátum nemáte určený, proste teraz budete čakať na svoju príležitosť. Áno, a zorganizovať, ja musím v Košiciach zorganizovať oddiel, ktorý ho zadrží, tam musí mať ľudí, ktorí sa budú striedať, to sa nedá zorganizovať oddiel, že poviem 20 ľudí alebo 30 ľudí, to dobrovoľníkov, musí mať plno dobrovoľníkov, asi spravíme rozvrh, proste, ktorí budú ho sledovať tam, ak tam príde. No, a to isté v Bratislave, urobiť rozvrh taký, kde dobrovoľníci sa prihlásia a tam dáme sledovačku, na parlament, na parlamentné garáže, na parlamentný vchod, tam, ak v Bratislave býva, tam musí byť nejaká sledovačka, takže toto rozbehneme. No a presne, kedy sa vám ho podarí čapnúť, to neviem, no ale však, a kde sa vám ho podarí čapnúť, no. Takže musíme to rozbehnúť, ale chytíme ho. Kedy ho chytíme, neviem, ale že ho chytíme, to viem. No. Dobre, takže Paška, vlastne od dneska by si mal teda začať dávať pozor. Tak vlastne ešte nemám dostatočne množstvo ľudí, ešte nemám, teraz tých ľudí budem ako zbierať, už ich zbieram, už sa hlásia, takže to musíme mať tieto hliadky, no aby sme vedeli, kde sa nachádza. Však on si sadne do čierneho auta s tými začínenými sklami, tak ani nevie človek, že je v tom aute. Pán Vásky, aj v parlamente pracujú iba občania. A kam sa vám hlásia títo ľudia? Na môj Facebook, takže tam mám. Dobre. Budeme sa teda tešiť, že aký je ďalší vývoj. Dúfam, že nás budete informovať. Ďakujem vám veľmi pekne. A ja ďakujem a pozdravím všetkých poslucháčov Slobodného vysielača. Ďakujeme, majte sa krásne.